Ahojte, dnes vám prinášam neformálny úprimný rozhovor s perfekcionistom Aďom. Po mojom príchode na pozemok Aďo povedal, že v takomto suchu nie je moc čo točiť, tak sme si radšej sadli do tieňa rajčí na viniča a porozprávali sa o ich projekte pri Vrábloch, o ich plánoch, o tom, čo im funguje, no i o tom, čo nefunguje. Tak nech sa páči, sadnite si s nami. Som sa chcela spýtať, že ako dlho ste tu? 7 rokov tu bývame a odkedy sme to začali prerábať do takej permakultúrnej podoby, je to asi 2018, 2019 sme boli? 2020 sme boli na Áno, na PDCčku. 2019 sme boli na úvode do permakultúry, to len tak akože pozrieť, že čo to asi je. A už tam to bolo jasné, že kam sa budeme uberať. A odtedy je to teda 4 roky, odkedy máme PDC a 7 rokov tu bývame. A už predtým sme to akože riešili takým spôsobom prírode blízkym. Len sme nevedeli tie nástroje, že ako na to. Čiže si spomínal PDCčko v 2020, čo sme spolu vlastne robili. Tak vy ste boli jedni z tých, o ktorých dizajn sa robil. Tak som sa chcela spýtať, že či postupujete podľa dizajnu, alebo ako sa to vyvíja. Postupujeme úplne presne podľa toho dizajnu, ktorý sme tam navrhli, a aj s odstupom času, keď aj niečo riešime, že na pozemku, že z tých vecí, ktoré tu pribúdajú, ako teraz napríklad kurí na výbeh, presliepky, tak sme rozmýšľali na rôznych miestach, ako by to bolo najlepšie, a aj tak sa vždycky vrátime k tomu riešeniu, ktoré bolo už navrhnuté v tom dizajne. A takisto to je pri všetkých tých možných veciach, na ktorých pracujeme. A momentálne, čo ideme robiť, taký najväčší projekt ešte je prestrešenie terasy. Takže to, nejaká terasa tam určite bola. A hlavne je veľmi potrebná, lebo je to južná strana a peče nám do tých veľkých presklení. Povedať, že kde sa nachádzame, v akom prostredí, alebo odtiaľ toto nie je vidieť. A nachádzame sa vo Vrábloch, vo Vinohradoch. Sme, tuším, že 180 metrov nad morom je to. To je teda pri Nitre. Táto oblasť je veľmi suchá a je to vidieť aj na všetkom okolo, že už vyše mesiaca nepadla proste ani kvapka. Alebo teda keď padla, tak to bolo len 5 kvapiek a nebola ani súvislá mokrá vrstva betónu na terase. Takže nemáme tu veľa zrážok a dokonca toto je taký suchý vrch, že dole v meste, čo je vzdušnou čiarou asi tak 2 km prší a tu neprší. Okay. Všade naokolo vidíme mraky, častokrát, že niekde prší a sem to nepríde. Nejak sa to tu zvláštne krúti nad týmto viničným kopcom vrábelským. A čo, máme tu ťažkú ílovicu a sucho, takže fantázia. Ako je to veľká challenge na pestovanie ovocia a zeleniny, ale už za tie roky sme nachytali nejaké skúsenosti a hlavne sme poskúšali všetko možné. Aj častokrát hovorím, že u nás to nie je úplne ukážková záhrada, že skôr je to také kvázi laboratórium, že skúšame, že čo aj ako bude fungovať, ale už sa to dostáva do takých kolají, že už vieme, čo je najvhodnejšie. Keď si spomínal to sucho, tak mi prvé napadlo, že vlastne aj v rámci toho dizajnu, že ako ste riešili vodu, že či by si vedel niečo o vodohospodárstve povedať, alebo ako pracujete s vodou. Tak vodozádržné opatrenia sú úplne že našou hlavnou témou, aj keď teraz sedíme medzi vyvýšenými záhonmi a možno, že by sa zdalo, že to teda je chybné riešenie, ale napríklad túto jar bolo toľko veľa zrážok, že bolo dobré, že tie zvýšené záhony boli a teda tá zelenina bola v nich pestovaná, lebo nebolo ani tak teplo a bol vidieť rozdiel medzi tým, čo je v tých zvýšených záhonoch a to, čo je v zemi, lebo aj záhradu vzadu, ktorá není v zvýšených záhonoch, a teda bol ten rozdiel vidieť, že lepšie sa aj prehrievali, aj tá voda lepšie drenážovala, kdežto v tej akože nulovej úrovni tamto neprosperovalo tak ako v tých zvýšených záhonoch. Problém je to potom samozrejme upolievať v lete, no. Ale to je momentálne asi z hociktorých častí. Máme dokonca aj záhon Rozuma,
ktorý je tak isto suchý, ako aj tie záhony, takže že už keď proste nenaprší, tak tou hadicou je to veľmi ťažké upolievať a dokonca sme sa aj vykašľali na zadnú časť záhrady, čo je nejak 5x10 metrov, dajme tomu, že tam sme mali posadené tiež niečo a už sme to prestali naháňať. Ale inak máme IBCčka, asi 6 IBCčok, takže pracujeme na tom a zachytávame, čo môžeme. A nemáme studňu, mali sme studňu dlho, ale aj to sa stávalo v lete, že keď sme boli na studni aj doma, že dom bol napojený na studňu, aj záhradu sme polievali, tak veľmi veľakrát sa stalo, že proste tú vodu sme toľko odčerpávali, že začal ten prítok do tej studne, rozvíril piesky a všetko bolo upchaté pieskom a takým jemným, že veľmi sme s tým museli bojovať, aby sme to znova prečistili. Tak od minulého roka máme mestskú vodu pripojenú v tejto oblasti a používame mestskú vodu v dome, aj keď vyčerpáme dažďovú na polievanie. Chcela som sa ešte spýtať jednu otázku, lebo už tak dávnejšie si myslím načrtol zhruba nejaké plány akože s pozemkom do budúcnosti. Že či by si vedel povedať ešte niečo k tomu, ako by si chcel so záhradou ďalej pracovať, že či aj nejako sprístupniť verejnosti a kam smerujete? Keďže som perfekcionista, mám ako každý asi napozerané všetky instagramové dokonalosti ľudí, čo sa venujú primárne tomu, alebo teda ich živí ich vlastná záhrada, buď predajom, alebo z Instagramu, alebo sociálnych sietí, takže že tak nejako by som to chcel, aby to vyzeralo, aby som to predstavil svetu, ale to sa asi popri práci nikdy nestane a tým by som chcel aj všetkým ďalším, čo rozmýšľajú podobne ako ja, odkázať, že nech sa z toho nestresujú, že to nevyzerá jak na obrázku. Hlavne častokrát sú to záhrady z Anglicka, kde teda zrážky majú požehnanie. Chcel by som rád to predstaviť svetu, možno nejaké komentované prehliadky, alebo možno nejaké video, alebo nejaké videá už z vecí, ktoré tu riešim, robím. Hej, chcel by som sa podeliť už o tie moje pokusy, ktoré tu prebehli a fungujú. A čo sa týka nejakých plánov v budúcej sezóne, je niečo, čo by ste chceli spraviť inak? Tým, že už sme nezvládli obhospodarovať aj tú zadnú záhradu, tak to chceme okresať na minimum, na takú úroveň, ktorú budeme zvládať, a to by som chcel asi aj odporúčiť niekomu, kto tiež má veľké plány a nakúpi za 200 € semiačka ako ja 9 druhov rajčín a neviem čoho možného, že naozaj si to okresať na menej druhov a fakt si to skúšať na malej ploche, lebo potom sa častokrát, alebo teda mne sa to stalo, že som z toho dosť taký frustrovaný, že nejde to tak, jak by som chcel, a hlavne to je ťažko aj upolievať, aj všetko možné. Kukuricu napríklad už vôbec nebudem sadiť, lebo strašne som chcel dopestovať cukrovú kukuricu, ale tu sa to proste nepodarí zrejme. A rôzne ďalšie druhy. Takže ostaneme na budúci rok len pri tom základnom a tom, čo nám funguje. A hlavne budeme mať ďalší prírastok do rodiny, takže zase bude o niečo menej času. Takže okresávať a sústrediť sa na menšie plochy. Som rada, že to hovoríš, lebo hneď sa mi to spája s prvým princípom permakultúrnej etiky. Starostlivosť o ľudí a o seba. A myslím si, že to je jeden z najdôležitejších pilierov, aspoň ja ho tak vnímam. Že dovoliť si proste nesnažiť sa proste prekonávať a dovoliť si aj uvoľniť to tempo a starať sa o seba a nebyť z toho potom úplne frustrovaný, že je to tak. Áno, aj s týmto mám dosť dobré skúsenosti. Aj s týmto mám dosť dobré skúsenosti. Tento rok som bol v takom štádiu, že už sa mi vôbec nič nechcelo a mal som pocit, že sa mi nič nedarí, aj čo sa týka práce, aj tohto tu, takže na rok troška zvolniť a viacej oddychovať a nemať zbytočne veľké
nároky na seba a vlastne mať ten čas, tak určite budem postupovať tak, že budem sa snažiť si spraviť voľný čas, lebo som tento rok nemal že žiadny voľný čas, ani minulý rok, ani predtým a strašne som sa všetko snažil hnať do dokonalosti a to ma úplne, že vyslovene zabilo v určitom slova zmysle, že musel som si dať takú nútenú pauzu a na rok to budem fakt v menšom a pre radosť. A chcel by som zažiť to, že budem len tak sedieť a poviem si, že čo s načatým dňom, že dneska nemám žiadne plány. Tak toto je môj cieľ do budúcej sezóny tiež. Tak budem držať palce, nech ten cieľ vyjde.